Čaute, ja som Štoky a toto je Zázrivské pobehanie. Toto sú propozície dnešnej trate. Toto je Tommy, ktorý ma dneska bude sprevádzať. Tommy, ako? Dobre. Poďme na to. Sekundy pred štartom. No priatelia, máme odštartované a presne ako vo svite na ALS-ku začíname pri cintoríne. Tento cintorín tu vedľa je mocno motivačný v tejto chvíli. Koľká irónia toto. No a už tu máme klasickú ultramaratónskú zápchu. Václavské námestí. No okej, takže druhý kilometr. Vystúpali sme prvý s***ný kopec. Tommy, ako? Dobre. Dobre. No dámy a páni, 3. kilometr a stretol som svoj talizman, túto Ivku, ktorú pravidelne stretávam. Ježiš, čau! Štoky ma prehovoril, že mám povedať aj s kopcami. Ivka, tak ako sa ti beží po tomto blate dneska aj? Ja ešte som nezačala behať, ale už nevládem. Poviem to za ňu, s kopcami. Ja mám dosť. Kamoško, mne sa už potia, ešte aj zuby sa mi potia. Páne Bože, pozrite sa, kam lezeme hore. Ištenem aj s raketou. Aj s kopcami. Vôbec nevadí, že ideme do kopca, aspoň, že ideme po blate. Dobre? Dobre. By the way, dnešným behom testujem aj tieto terexy a po tomto teréne lepší štart ani nemohli mať. Mám ich prvýkrát na nohách, nerobte podobné p***iny ako ja. Vždy si vyskúšajte tenisky pred behom. Nebuďte ako Štoky. No priatelia, takže 8 km 650 prevýšenie a dosiahli sme prvú občerstvovaciu stanicu. Tommy, ako? Dobre. Poďme si niečo dať. No, odchádzame z prvej občerstvačky. Stretol som túto Žužiku. A práve som zistil, že mi chýba pohárik. Nebuďte ako Štoky. No našťastie mám Tommyho so sebou, ktorý pohárik má, takže si môžeme šerovať aj poháriky dneska. No dobre, takže pokračujeme na takú vrcholovku. Zatiaľ pohoda. Dobre. Priatelia, 10. kilometr a ani na tomto ultramaratóne sme sa nevyhli prelieskam. Pozdravujeme Bela Spišáka. Ahojte, volám sa Belo Spišák. Moje krásne biele gate som si práve dobre zašpinil. Ale tak to je tiež rozum ísť na ultramaratón v bielom oblečení. Tommy, ako? Dobre. 17. kilometr a musíme stáť, lebo Tommy chce fotku. Bože, títo influenceri sa v kuse len fotia, len točia. Tommy, ako? Dobre. No priatelia, 20. km 1300 prevýšenie a druhá občerstvovačka. Hovorím to správne? Je tu druhá občerstvovačka? Perfektné. Číslo? Môžem ťa poprosiť? Telefóne. Dobre, trošku výhľad. Ují, fantázia. Toto je luxusná občerstvovačka s takým výhľadom fajným. Si a Žuži? Servus. Tommy, ako? Dobre. No takže opúšťame druhú občerstvovačku, napapali sme sa a musím ešte povedať, že toto je asi občerstvovačka s najkrajším možným výhľadom, kde som bol. Naozaj nepamätám krajší výhľad. Krásne. Tommy, ako? Dobre. Môžeme ísť ďalej. S blatom. No takže 25. kilometr a do balíka vecí, ktoré som si zabudol, keďže vyšlo slniečko, dávam aj opalovací krém. Nebuďte ako Štoky, aj ten som si zabudol. Úplná bomba dneska. No ale tak zatiaľ sa beží dobre, hej. Zatiaľ je to v poriadku. Tommy, ako? Dobre. Dobre. Dík, jaká pekná latrína. Na 26. kilometri. Uprostred ničoho. Latrína. A tu je Tommy. No dámy a páni, 29. kilometr a ja práve zisťujem, že my sme vlastne naspäť v Zázrivej. Takže ja môžem dať DNF. Nebuďte ako Štoky. No DNF nejdem dať, ale som prekvapený teda. No darmo, sedľak z Nemalskej Soboty. A ešte jedna vec, už hodnú chvíľku bežíme po asfalte a tie Terexy to veľmi dobre zvládajú aj na asfalte. Sú mekučké, fajné tlmenie, takže paradzina. To by sme naozaj v Zázrivej. Kurník, a prečo už není cieľ doprtiť? A teraz by som mohol ísť, však tu parkujem nedaleko. No nevadí, 30 km, no tak ešte nie sme ani v polke, ale hlavne, že sme v Zázrivej naspäť. Tu prídem preň. Nevlázem bazmek.
No dámy a páni, tretia občerstvovačka, 34. km, koliba u Jogošíka. Legenda hovorí, že názov tejto koliby vznikol tak, že Jánošík, akože Zázrivá, Terchová okolie, a tento Jánošík mal veľmi rád jogurt Jogobela, hej, a teraz Jogobela, Jánošík a vznikla koliba u Jogošíka. Poďme sa najesť. No dobre, dámy a páni, tak opúšťame tretiu občerstvovaciu stanicu. Napapali sme sa, polievočku sme si dali, Tomi je tu stále so mnou, ešte žije. A dobrou správou je to, že tu mali opalovací krém, lebo začína brutálne piecť. Tomi, rýchle zhodnotenie? Dobre. Ideme ďalej. No 40. kilometr, zhruba 2000 prevýšenie, sme 7 hodín na trati, trošku sa nám zatiahlo, tak hádam aj sprchne za chvíľku, ale výhľady parádne. Tuto keď prejdem trošku, tak by mal byť vidieť veľký rozsutec, že akože čistá fantázia. Tomi, ako to vidíš? Dobre. Dobre, no super, mám pocit, že ideme rovno do dažďa. Kúrnik šopa. Dobre. Bude to dobré. Dobrý lejak tým smerom. Fuj, ty vole, 45. km, rozhľadňa lásky. Chlapci z Born to Trail tu robia akciu, akú? Fuj, bysťu, dobrý kopec. Našiel som celebritu Born to Trail. Jožko, servus. Petrik, už si tu vítaj. Hej, idem. Poď, schody lásky do neba, 88 schodov pre teba, poď. Ja som tu neprišiel po schodoch chodiť. Kurník. No fakt mám ísť po schodoch? Kokos, ja fakt idem po schodoch. Ja som prišiel do Zázrivej, aby som behal ultra, miesto toho behám po schodoch. Chodím, áno, máš pravdu. Po schodoch, ja fakt idem po schodoch. Fuj, no tak vyšli sme na rozhľadňu lásky. A zanďala, tak to by som nebol povedal, že dneska budem po schodoch tu chodiť, ale dobre, pasa. Nálada graduje. No paráda, opúšťame štvrtú občerstvovačku na 45. kilometri. Rozhľadňa lásky, som zaláskovaný úplne do ultramaratónov. Tomi nič, Tomi je tu, takže makáme ďalej. Dobre? Dobre. Joj, dobre studené je to. Fasa. No dámy a páni, niečo, čo zákonite muselo prísť na stúpaní do kopca po žeravom slnku, a to je kríza, moja prvá, na 46. kilometri. Fú, kokos, mám toho dosť, ako. Musím sa trošku vydýchať. A zanďala, mám toho dosť. Fú. No nič, musím ísť pomaličky aspoň do kopca, po blate a po slnku. Fú, no darmo, no, ťažko je to. Fú. Nie som si istý, či ešte bude taká príležitosť. Teraz sa to hodí viac ako hocikedy inokedy. Kurva, aj s kopcami! Snáď ma to preberie. Poďme ďalej. Ja som teraz v tejto chvíli ako tá rybička Dory. Stále plávať, stále plávať. Ja som, že stále chodiť, stále chodiť. Mám dosť. Kde do p***či ideme? Ty vole, konečne sme vystúpali ten a môžeme ísť dole trošku. Paráda, 50. kilometr, občerstvačka číslo neviem koľko, Dick Pes. Dobre, kríza zažehnaná, poďme makať ďalej. Fú, mám dosť. Dosť, ja si ešte na začiatku. Že dosť. To je show, to je len show. No dobre, dámy a páni, opúšťame 5. občerstvovačku a musíme si pohnúť. Tam mám novú motiváciu utekať, ide búrka, takže musíme si švihnúť. Čistý masaker, ale trošku som lapil druhý dých po tej kríze, takže dúfam, že to už bude dobre. A Tom je stále tu. Ideme ďalej. Nevládzam. Mám dosť. Fuj, do p***y, zase po tomto p***nom blate sa ty j***ť hore. Nie je možné, ale Terexy perfektné sú. No dámy a páni, zlomila sa mi moja GoPročka, môj stojan na GoPročku. Kurník šopa. Mohlo sa toto stať na 55. kilometri. Do p***e p***ej. Nevadí, musím urobiť nejakú alternatívu rýchlo. Kurva fix. No dobre, takže rýchla operácia GoPročky, akurát ju musím držať takto. Do riti tam, muselo sa toto stať. Furt dačo. Ale nevadí, ťapkáme do cieľa, 55. kilometr, dokonca nám chýba nejakých 17-18 km necelých. Takže RIP, stojan na GoPročku.
Do takej mláky som vstúpil, že mi zatieklo do pivnice. Nebuďte ako štoky. Pred cieľom pôjdem more v mokrých teniskách. S rozjebanou GoPročkou. Už to nemôže byť lepšie. Pridaj more. Dobre? Dobre, najlepšie. No dámy a páni, 62. kilometr, 6. a posledná občerstvovacia stanica. Do cieľa nám zostáva niečo menej ako 11 km a máme na to zhruba hodinu aj 45 minút, že by sme to stihli v limite, takže poďme si rýchlo niečo dať a hýbaj ho do cieľa konečne. No dobre, opustili sme 6. a poslednú občerstvovačku, máme 10,5 km a 300 prevýšenie, aby sme dobehli do cieľa v limite, máme na to hodinu 40 a Tomi si zabudol fľašu, tak sa musí vrátiť na poslednú občerstvovačku. Ale dobre, on má dobré nohy mladé, takže on môže ísť. Fúj, mám dosť. Posledný skúsený kopec. Poďme toto končiť. Posledných 200 metrov a 9 km. Už mi Tomi požičal palice, už mi Tomi drží kameru, za chvíľu ma Tomi prehodí cez pleso, ale musíme to dať v limite, musíme. Poďme! Ty vole, 6 km do konca, máme na ne 55 minút, ty kokos, je to riadny boj s časom. Fú, poďme, že by sme boli v limite. Posledné 2 km, LTT, toto bude LTT. Posledný kilometr a mám na ňu 10 minút, to mi ten už išiel, lebo sa bál, že to nestíhne. Nevadí, pohoda, dúfam, že to stihnem. Kúrnik šopa, to bude tesné. 200 metrov, tu je ten smiter z rána, zatiaľ sa tam ešte nechystám. Poďme do cieľa v limite, kúrnik šopa. Ja. Ďalší 70 km do limitu, ešte parádne. Ešte furt Je to tam! Je to tam! V limite! And no window shopper. I wanna na. I'm gonna fucking 1 to 2. Idem si dať teraz túto polievočku, lebo mám veľkú chuť na polievočku. A potom, keď sa spamätám z tohto, čo sa práve udialo, potom. No drahí moji kolegovia bežci, takže také bolo zázrivské pobehanie, 71 km ultramaratón. Neverím tomu, že som to zabehol v tomto čase oficiálnom, že veľmi sa teším a ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem aj Tomimu, ktorý toho má tiež dosť, za to, že ma potiahol až do cieľa, čistý masakér. Behajte ultramaratóny, je to pecka, je to sranda. Takže ďakujem ešte raz, ideme ďalej, zostanete ladení a športu zdar. Čaute. Nebuďte ako štoky.